Tešíte sa, že seriál Za sklom vlastne pokračuje treťou sériou? Áno, veľmi sa teším. Tak vieme, že dostali scenáristi novinársku cenu za tie minulé diely, za slúženie. Si myslím, že to je veľmi dobrý prínos, ako takú malú osvetu. Lebo kto chce, tak ten si v tom nájde, čo bude chcieť. Tak ako som počula, tak z verejných zdrojov si našli informácie, všetky dostupné. Samozrejme, že fikcia to je, ale ja si myslím, že to bude taký dobrý obraz našej spoločnosti. Takže pre mňa je tak česť v tom participovať. A na druhej strane, alebo ešte zvlášť preto, lebo ja hrám väčšinou také tie sympatické mamičky a takéto tieto postavy. A toto je veľká žena, toto. Čiže to sa mi hrá veľmi dobre a som vďačná aj za takúto inú polohu. Vlastne v druhej sérii ste vy mali kariérny postup, tak ako sa to bude vyvíjať v tretej sérii? A v tretej sérii budem mať kariérny postup. Tedy som to mala za odmenu, teraz to budem mať za trest. A ako sa vám spolupracuje s hercami, so štábom? Výborne, tak my sa poznáme, DNAčka, s DNAčkou sa poznáme už od Odsúdených, takže ja si myslím, že to je také veľmi príjemné.